Na robotnu akciju še odvolali veľi ľudze zo Nového Sadu, Petrova Radinu, Ďurďova i Ruskoho Keresura, ktorí od rána rozčisťovali pohorenísko na pojdze, u robotni i na dvore. Teraz sme počali od krova, obyčno sa chyža muruje od temeľov, ale my teraz rozberáme chyžu, tam sme rušili od krova, poznímani čerepy, rozberáme toto všetko, co prepadlo, co na pojdze, dok malo ešte znieme rohy, takže vec môžu prísť dalej majstrove postavljati novi rohy i nazdávame še, že pošvitko bude chyža u funkciji. Nie patríme mi to odkaľ. Uglavnom bitno, že sme všetky v jedno i že pomáhame, keď môžeme. Teraz, jak mi majstrove horeli, my musíme krov zňať, bo nám zavádza. Jednostavno nám zavádza. Vecka, keď še znieje krov, vec budeme vidieť, že voda odškodovala, že neodškodovala oheň, bo otprilike 50% celého toho objektu oheň odškodoval skroz, že nedaní povali, neboše vidí. A druhú časť, co keľo neshorelo, pretože už oheň tu bolo za slabšie. Hlavne oni hovoria, že tu postoji dosť veľká šansa da še spaše da jaký 50-60 kvadratní metri bývania. Ta bývavecka tu preselil. Pokľašenie osposobit od prostor za bivanje, Julijan i jeho supruha še znajdu kolo zmescenja, a potamalj každa pomoc še im zda. I dalje možu placiť dobrodzečni prilog na žirorahunok u Erste banki, a po novim roku budu išće da skeljo robotni akciji, o ktorých vas budzeme informovac.